konečne pokoj. Tak som to potreboval. Za ďalšiu časť pôjdeme na Balaton. Poďte natáčať, nech tu nesme do večera. Ahojte, opäť je tu Barbor. A Samo. A už sme tu s druhou nástenkou. My síce oddychujeme, ale FMK nespí a pripravila pre vás mnoho ďalších eventov. Magenta Forever. Poďme sa na to pozrieť. Na lyžiach sú stále voľné miesta. Topánky nevyzerajú dobre iba vo výkladoch obchodov, ale aj na fotkách študentov FMK z ateliéru komunikácie v médiu fotografie a predmetu reklamná fotografia a dizajn. Výstava s názvom Reklama na topánky, reklama na smrť je otvorená od 18. februára v galérii Ľudovita Hlaváča na Skladovej ulici. Tu čo robíš? Ak sa ti viac ako topánky páčia ženy, ktoré ich nosia, poď na X1. Vystavujú tu mnohí fotografi, ale každý sa zameral na jednu ženu. Vernisáž bude 4. marca o 17. hodine v priestoroch západného krídla radnice. Prístupná bude vždy v utorok a vo štvrtok v časoch od 10. do 12. hodiny a od 14. do 17. Jarná improliga sa uskutoční 5. marca večerou o 8. v kine Hviezda. Určite nezmeškaj túto tradičnú v poradí už 12. akciu. Ale pozor, registrácia tímov začína už o 7:30. Vstupné €50. Ja neviem, ako to mám zahrať! Je to tam vidno? Pedagógovia. 4. marca sa u partizánoch rozbudí zabava. Na takzvanom soirée sa o kultúrny zážitok postarajú študenti a pedagógovia našej fakulty. Pôjde konkrétne o hudobný džem, spev, stand-up show a autorské čítanie textov. Čo povieš, Barbor? Poďme. Začnem s tým, že je veľmi dobré, že nemôžeš pochopiť zázrak mojej podstaty. I will always love you. Toto bolo fajn. Kto by chcel uctievať Boha, ktorému možno plne rozumieť? Nebolo by v tom nejaké tajomstvo. Can you make it? Je dobrodružstvo, ktoré pre teba pripravili tí, čo ti dávajú krídla. Ak máš ešte dosť zdatných kamošov, dosť odvahy a nič ťa len tak nezlomí, tak sa zapoď do tejto crazy cesty po Európe za 7 dní, ktorej cieľom je Berlín. Pre úspešné dokončenie súťaže musíš navštíviť aspoň 6 z 30 kontrolných miest. Ale nebude to také ľahké. Tvojim jediným platidlom budú plechovky Red Bullu. Prihlášku pošli do 12. marca. Dobrodružstvo začne 4. a skončí 11. apríla. Tak čo? Can you make it? Režia, Ubertín svetla. Ja som sa celý spálil. A ja.